Zabehaná predajňa stavebnín na Jablonkovej ulici v Trebišovej je na predaj. Nehnuteľnosť je novostavba, nevyžaduje ďalšiu rekonštrukciu. Pozostáva z haly o výmere 180 m štvorcových, ktorá môže poslúžiť na uskladňovanie rôzneho materiálu. Budova bývalej predajne je poschodová s tromi modernými sociálnymi zariadeniami a s výhľadom na tichú Jablonkovú ulicu. Súčasťou areálu je parkovacia plocha s kapacitou 10 až 15 automobilov. Využite jedinečnú príležitosť a zariadte si tu svoju prevádzku.